sa chcú vyhnúť zbytočným stroskotaniam v duchovných zápasoch, svätý Izak Sýrsky ponúka dobré rady. Po upozornení, že do každého zápasu máme vstúpiť pripravený a s odhodlaním statočne čeliť pokušeniam, ktoré celkom určite prídu od diabla, zdôrazňuje, že nikdy nesmieme upadnúť do ilúzie, že sme niečo dosiahli vlastnými silami. O takomto človeku hovorí, že utečie pred vlastným tieňom, bude hladovať v čase hojnosti a jeho stroskotanie bude vážne i v čase pokoja. Všetko dobré konáme skrze Božiu milosť a pomoc. Ak sa toto vytratí z našej mysle a začneme vyzdvihovať vlastné úsilie v dobrom diele, rýchlo stroskotáme, aj keď nie sme vystavení ťažkým skúškam a pokušeniam od zlého. Toto má na mysli svätý Izák, keď hovorí o hladovaní v čase hojnosti a stroskotaní v čase pokoja. Spomínam si na muža, ktorý mi vyrozprával svoju skúsenosť s prežívaním veľkého pôstu. Stanovil si veľmi náročný režim, strikný pôst, zrieknutie sa televízie, viac modlitby a účasť na všetkých veľkopôstnych liturgiách. Keď nad tým jeho priatelia uvažovali, žasli a on im odpovedal, že je to otázka silnej vôle a že nikdy nie je pre neho problém dodržať to, prečo sa rozhodne. A skutočne to aj dodržal. Predsa však nedeľa Paschy nebola pre neho to, čo očakával. Myslel si, že bude nejako silnejšie naplnený radosťou zo skriesenia. Opak bol však pravdou. Bola to pre neho najhoršia Veľká noc. Hneď z rana sa doma rozhádal pre nejakú maličkosť. Bol natoľko nazlostený, že po liturgii si to namieril rovno do baru a opil sa. Bol to pre neho veľmi zahambujúci zážitok. Ale vyvodil z toho dobrý uzáver. Povedal, to sa mi stalo pre moju pýchu, pretože som sa hrdo spoliehal iba na svoju silnú vôľu. Kto nežobre o Božiu milosť a pomoc a spolieha sa na svoju silu, ten, ako hovorí svätý Izák Sýrsky, utečie pred vlastným tieňom, bude hladovať v čase hojnosti a jeho stroskotanie bude vážne i v čase pokoja.